Presley, s jeho krásnymi obrnými tvármi sa vozil aj Elvis Presley. A ja sa na chvíľu odmlčím, pretože ako počujete, zvony nám pomaly odštartujú kostol, teda omšu a za chvíľu bude skúška Siren. Tak zatiaľ sa len prechádzajte a obdivujte historické vozidlá. Ešte raz pekne vás vítam na Šariskom okruhu veteránov rok 2025 a jeho 17. ročník. Ale je tam veľa problémov a veľa detí. Ďalšie auto počúvajte. Áno, no, lebo potom tu začínajú také tie okruhy. To oni sa teraz už len budú zavádzať. Za to je tvorené. V tamtej strane budeš vyzerať, aký skvelá dáva. Pozor, skúška Siren. Pozor, skúška Siren. Pozor, skúška Siren.
Skúšky sirén.